Mám jednu skúsenosť od nás zo života, čo som ešte nepracovala ako asistent podpory zdravia. Moja stará mama tiež mala ten HPV vírus a nedalo sa ju zachrániť, umrela veľmi mladá. Mala 60 rokov, keď umrela, no podľa mňa bola mladá. A HPV vírus by sa mal očkovať hlavne deti pred tým sexuálnym životom, a to je vek od tých 12 do 14 rokov. S mužom sme sa o tom rozprávali, že dám zaočkovať deti, lebo my sme neboli predtým zaočkované ako dospelí ľudia, my sme neboli zaočkovaní ani muž, ani ja. A povedal muž, áno, však ty vieš, čo robíš, daj ich zaočkovať, aby sa im niečo nestalo, pretože ešte nežijú sexuálnym životom, ale budú raz žiť so sexuálnym životom. A môže sa vyskytnúť takýto vírus a môžu byť aj chránení s tým očkovaním proti vírusu. Chystáme jedno očkovanie ešte, bo chlapec bude mať teraz 13 rokov, ďalší už bol očkovaný. A aj dceru sme dali minulý rok očkovať. U našej pani doktorke je to asi samozrejmosť, keď som sa pýtala, že či môžem dať zaočkovať dieťa na HPV. Áno, príďte tedy a vtedy, zaočkovala mi deti. A mám ešte ďalšiu dcerku, čo bude mať 10 rokov, aj tá bude 100% očkovaná. Proste dostala som vzťah, tak chcem chrániť deti svoje ohľadom toho. A tak by som chcela poprosiť aj tých rodičov, našich klientov, aby si chránili svoje deti. No, najprv rodičom by som chcela odkázať to, že aby si chránili svoje deti pred hociakými infekčnými chorobami, pred vírusami. A to, keď im povieme, ako my asistenti, či kamaráti, či ako budete nás brať, keď vám povieme, že áno, treba ich zaočkovať, dajte si tie deti zaočkovať. Nesmiete sa o to bať, ale tým chránite svoje deti.